ďalšina. Dneska je to z hry Minecraft a dneska si zahráme minihru s názvom Get Down. Takže môžeme ísť rovno na to. Spawnuli sme sa už rovno v aréne, lebo troška nestíham, točím to troška rýchlo, lebo ako môžete vidieť, no, nemôžete, ale zajtra je Silvester, hej. A my ešte nemáme kúpený vôbec žiadny ohňostroj, takže ja toto točím tak narýchlo, lebo hneď po tomto videu my ideme do Bratislavy. Môžete si všimnúť, hej, to čo bolo? No, nechám. Môžete si všimnúť na mojom hlase, že troška som chorý, no áno, som chorý, wow. Tak, minulý diel z Get Downu sa vám hrozne páčil. Vždycky som si hovoril, že nie, však Get Down, nikdy mi to ani nešlo. A proste, že mi to nikdy nešlo, že proste nuba vo videu vidieť nechcú, ale v minulom videu sa nám dosť ako zadarilo. Môj rekord som dal 2100, myslím. Jednu arénu som dal 2001, ale tu som sa neprekonal. A máme tu C, to je v pohode mapa. Ty vole, mne tu píšu, nepíšte mi prosím. Si stíšim rýchle zvuky na mobile. Tak, a môžeme ísť na to. Dojdeme si pre tento Emerald blok. Takzvaný Emerald blok. Tak. A ešte tento hop. Tak. Ja neviem, ale vždycky keď si pôjdem zahrať na revinside.tv, tak proste vlastne vždycky mi to nejde. A je táto mapa je dobrá, ty si mi vyžral tie coiny, pre ktoré som chcel ísť ja. To bolo taký rindos. A na tejto mape sme úplne veľa coinov zozbierali. Chcel by som ísť nejak múdro tu dozadu, ale neviem, jak to mám urobiť. Tak ja idem takto a takto pre tento diablok, hop. Hop. Tak. A chcel som urobiť nejaký silvestrovský špeciál, ale asi sa na to vykašľam, lebo aj tak sakra chcem byť doma s rodinou. OK, som späť, musel som si niečo vyriešiť. Tak, a tohto typka by sme mohli zhodiť, keď niekam odskočí. Ale 566 coinov na tejto mape je dosť bieda, lebo táto mapa je proste úplne bez. Tuto sú tie Emerald bloky, Iron bloky, Dia bloky, úplne bez vidieť. Ja vždycky, ale ináč táto mapa je hrozne neprehľadná, takže často sa mi stáva, že umriem, ale na to, koľko tu zoberiem coinov. No zatiaľ som ich tu nezobral vôbec, lebo ja som práve stal. Čo som išiel natáčať video, som musel stavať skôr, aby sme išli, lebo proste všade budú plné obchody. To super, dokončil to. Ajaj! Toto bude taká rozohriavacia, áno. Taká rozohrávacia hra, tak. Táto mapa není na... Ty vole, mne sa tu laglo, mne nešlo dopredu. Bože môj, tieto internety. Tady tohle. Internety. Na všechny prachy. Hen zase. Tak aspoň dobré, že sme prežili.
Ty nubka. Tak toto, čo si predstavuješ, akože kamoško? Aj on sa tam zabil, bože, to je noob. No aj my sme noob. Ty vole, ja chcem mať aspoň 1000. Toto bude taká pokecová aréna. A ináč, vlastne toto video točím, no včera som ho chcel natáčať, nenatočil som ho. Predvčerom, čo tu bol Jakub, Jakub tu bol, sme ho chceli natáčať, natočili, úplne mi to nešlo, tak sme sa na to vybodli, že to natočíme za nejakú hodinku, keď budem troška rozohratý. No, tu je tak coinov, ja nechcem skakať, áno. A keď sa tu bude menšie zakoktávať, tak ostavím čo, lebo som... No som práve stál. OK, možno zmeníme troška smer. No pôjdeme troška tam. Pre ten diablok. Tak. Diablok ma chce. Tak. Mám ho. Jop. Ty vole, ale ja chcem aspoň 1000. To mi nehovorí, že nebude mať 1000, lebo ma porazí, keď to ukončí teraz niekto. Toto ukončovanie by mali nejak obmedziť. Bo proste sú rushery, ktorí si cestou dole nazbierajú coinu, ale veľa coinov, ale napríklad poctiví, čo si nazbierajú hore, tak vlastne to je napríklad. Mohli by, nemuseli by z toho uberať. No, ups, ja zdrhám. OK, ja si to odpíšem, lebo... Tak, a môžeme ísť na to. Druhú arenu už sa budem... Počkajte chvíľku, ja som za chvíľku. OK, takže som späť. To je hrozné proste, keď vám tu niekto píše, musíte odpísať a tak. Tak. Hop. Počujeme. Hej, počkaj, to je... No, ja som myslel, že to je Iron Block. No tak ty vole, super, 680 coinov, robíte si so mňa prču. Tak akože si kúpime tento mečík, akože úplne lacný. Kúpime si full Iron, tak. Kúpime si takto okolo 30 levelov a takto. Tak. A ideme enchantovať. Tak. Nie, sharpness 3, super. Tu si hodíme, nie, protection 3, super. Upgrading nechcem, protection 3 super, tak, nie, áno, tak, poď ešte raz protection 3, tak, máme full protection 3 ako armor, máme dosť v pohode, nejaké jedlo si kúpime, aby sme... Aby sme neboli podvyživení. Tak. A my sa uvidíme, aké to začne za tých 20 sekúnd. OK, takže môžeme vlastne v tomto PvP fightu. Tak. Ja by som išiel najprv na takých slabších. Ty vole, tak ten nás dá 2 šupami a sme úplne dolný jak krach, ty vole. No. 2 šupami dole, ty vole, no. Mne sa poslednou dobou nejak nedal moc ani... Tak poď, chcem z teba ten regen. Ty vole, Tak, poď. Ježiši, kam sa schovám, sakra. Tak tu, dojdi.
OK, takže my sa vrhneme po tejto úplne vyfejlenej aréne na ďalšiu. OK, takže môžeme na ďalšej aréne. No a tento diablok je odteraz môj. Ach, ten mi troška vyžral. Ne. Ty vole, však chytni ho, nie? Opa. Proleď sa do vojdu. Tak, ten odteraz. Mám docela v pohode mapy, len nemáme tu Christmas znovu a to je tá moja obľúbená akože mapa. Ja som zabudol hlasovať, lebo som si to písal. Ok. Počkaj. Ne. Teraz sme si zbytočne obrali. Ale tu je dosť coinov. Ty vole, no kde sa chcem prepadnúť. Tak. Tak ty vole, čo je, more? Si vôbec neuberiem a dostanem sa... What? Super. Čo bolo? Ty moc strelili nejakú onú kačetu. Nejakú lafitu. Monster. Ty vole tak... No ty vole Rasher. Monster, ty vole Rasher. Ja si zajdem troška tu bokom, lebo v mojich vlastných skúseností tam ma vždycky zhodili. Hop. Hop. A určite vidia nejaký silvestrovský špeciál. Akože, som si to nejak v tej prvej aréne som hovoril, že možno nevyjde, ale som si tak hovoril však a mohol by som si to dneska pretočiť. Tak dneska ešte skúsim niečo vymysleť. Keď nevyjde, tak to znamená, že som nič nevymyslel, že nie som originálny. Ty vole! Bože. Mne to nejde, ty vole, dneska tá hra. Hop. Prehen, tu sa už nedostanem, nevadí. Tak akože dosť. Začínam hrať poriadne. Ja to nebudem teraz akože... Za kamerou mi to úplne ide. Úplne pohodka, všetko nice. A teraz akože mi chcete povedať, že to nepôjde. Akože takto to nepôjde, dámy a devčatá. No, dámy a devčatá, čo som to povedal, ty vole? Chlapci a devčatá, nie dámy a devčatá. Tak, hop. Hop, hop. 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 Ten... ten, alebo ten, neviem. Lebo tam môžem dosť riskovať. Aha, tak nie. Tak. Ja som prvý, vlastne. What the fuck? OK, 904. Super. Resistance sa nám teraz úplne hodí na cestu dole. Tak. Tak. Tuhle ten monster nám akože dosť konkuruje. Hop. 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 Ach jaj, teraz nesmiem umrieť, yes. Tak. Tak, teraz si tu takto zídeme. Tak. Tak. Počkáme si chvíľku. Aspoň 4. Poď 4. 4. Poď. Yes! Máme to OK, 1322 coinov, super. A môžeme sa vrhnúť na poslednú mapu. A čo je Pac-Man, ty vole, Pac-Man? Dúfam, že nebude nejaké obťažené. OK, takže nebude
je to obťažné, jo. Ho, tak. Vlastne na tomto serveri je dosť pravdepodobne, že sa tie koiny spawnujú na tom istom mieste. Ty! Bože môj. Čo som ty vole si zarobil z toho oného diabluku? Ja som počul, že za nami niekto skáče. A nevedel som, že je až tak blízko. Tak. Tak. Hop. Hop. Ku tomuto sa dostaneme. Zas mi niekto píše Ježiši. Ježiši z Mariši. Tak. Hop. Hop. Dostaneme sa. Hop. Tak. Ku tomuto. Som rád, že máme aspoň cez 1000, lebo môžeme si aspoň na to monster to vyhrať. OK. 1423 coinov, super. Kúpime si takto. Kúpime si toto. A môžeme ísť na levy, takže kúpime si tak. A tak. Kúpime si nejaké tie zlaté jablčka a nejaké tie normálne jablčka. OK. Tak. A môžeme ísť enchantovať. Sharpness 3. Buď berem. Nie. Nie. Padaj ten protection. Protection 3, OK, už som... O, ty vole. No. Tak. Tak, protection 3. Tak. Tak. Máme promerne dobré veci. Full protection. Full protection 3, sharpness 3. A uvidíme sa za tých 42 sekúnd v aréne. OK, takže my sme v aréne. Som zvedavý, jak to pošepíme. Tu máme rovno nejakého fuldiača, ale bojím sa, že bude mať... Jabko. Ups. No tak, toto moc neviem, no. No neviem, ty vole, to čo dáva? To jako, to čo to bolo, to že... Ty vole, druhý fuldiač, necháš ma ty rečo? Keď čo ty... No super, ty vole, umreli sme. Bože môj. Bože. OK, takže môžeme v ďalšej aréne a mňa to tu pekne budlo, super. Všetkých to asi budlo. A brightness, super. To sa nám teraz pekne hodí. Už je, poď prosím. Ježiši. No, ježiši. A chvíľa tak. My by sme mohli skočiť sem a sem teoreticky, hypoteticky. A mohli by sme spadnúť, áno, presne. A v minulej aréne sa nám to PvPčko tak moc nepodarilo, podľa mojich predstav. Nechápem. Bo hneď do nás on nám dával nejaké ty vole skákal ty kokoza. Neviem, jak sa to volá. Vedel som ten názov toho, jak sa volá, keď skačeš a niekoho udieraš, ale už som ho zabudol. Tak. No, tak. Resistance. Oh, yes. 90 coinov, super. A absorption. Good. Sa nám hodí.
Tak. Tak. Neviem, či tu doskočím, ale hej. Doskočím tu, dámy a páni. No. Tak. Hop. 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 Ale moc veľa koňov... Aha. Minulú hru sme tiež takto išli, ty vole. Na tejto mape. Forest. Ježiši Mariši. To je zase mapa toto úplne za všetky prachy. Tieto mapy sú dosť podobné, stále sa vyskytujú na tých istých miestach koní a toto... Ty vole, mňa toto už nebaví! Stále padať a padať, prosím. Musím sa k tým koňom dostať ako prvý! Rýchle. Maj koň. To je noob! Nie, že by ma zhodil. No tak ja som rád, že ma nezhodil, ale... Tak. Tu je more coinov. Ale 1000 už po ďalšej mape. Jump boost, ok, to sa nám teraz plne vynikajúco hodí. Tak. A tak. Dobre, ty vole, ja som to zabil, ešte k tomu nevadí. Už máme 1000, takže v pohode sme úplne v pohode. Hop. Zoberieme si ešte tento. Tak nezobereme. Tak nie. Tak hra mi hovorí, že nie. Že mám dosť koňov. Tak ako chcelo by to ešte troška, no po tejto mape ide Pac-Man, takže tam by sme mohli ešte si nejaké tie koňy zbierať, lebo Pac-Man není najhoršia mapa, ale není ani najlepšia. To je také. Zase ten Samuel King SK. Aspoň je to Slovák ako ja. Ok, Pac-Man. Takže ja si... Hej, tento týpek. Typku. Keď chceš moje coiny, tak sa ti to vyplatí. Tak. Hop, tak. Dojdeme si pre tento Diablo. Tak. Yes. Už... Ďakujem ti. Ježiši... Minecraftu, alebo... Neviem, jak sa to volá ten Minecraftový bůh. Tak. 1700, ok, možno dáme aj tu 2000. Čo je super. Tak. Ne, Hop. Ty vole 1800. Ty vole, mne to volajú. Ok, takže som späť, medzi tým nás aj zhodili. Hop, tak. Mne stále tu musí niekto volať, stále ma tu musí niekto prerušovať. A teraz sa mi to nejak zľadilo. Tak. Mine Diablok. Typku. 2100 coinov. Bože, zase máme toľko coinov, čo minulém, ty vole, 2100. Ok, takže to je nádhera. Tak. Tak. Kúpime si takto. Ježiš, ja som kúpil 90. Ale prečo, keď som na to klikol dvakrát? Bože, ja som... Bože môj. Tak, 20 neblok. Ja dúfam, že to vyhráme ako v minulej aréne. Ideme enchant.
Sharpness 3. Podľa mňa sa vždycky výhodnejšie ten Protection 4. Protection 4. Nevadí, prečo nie, bereme. Protection 4. Full Protection 4, prosím. No. Ešte raz Protection 4. Full Protection 4. Tak kámo, my máme taký OP armor a také OP veci, že proste toto musíme dať, takže uvidíme sa v aríne. A pozrite, ešte máme 77 level. Prečo som kupoval tak draho? OK, takže sme v aríne, no tak... Ja by som si vychytal týchto. Tak. Necháš ho tu. Tým, chlapci, tým, chlapci. Díky šéfko, díky. Díky. Tak. OK, takže máme tu s nejakým tým. Neviem, nepíše tu, že vlastne s nejakým tým, akože... Nevadí, no. Sa bojím toho posledného fightu, lebo ten jeden týpek sa tam hrozne otáča, ale hrozne. Má hapka naviac, to na ňom vidno, tak to si ho zabijeme. Tak, poď sem. Poď sem. Ty vole. Poď sem. Au. Au. Neprehadzujte si ma tu, typci. Typci. Au! Bože, však si ma tu neprehádujte, ja som s vami. Henty vole, toto, čo je? Mňa si tu prehádzujú, však ja som s vami tým, nechajte ma. Bože. Však som s vami tým. No tak, poď. No tak asi, ne. Au, šipko, au. Au. Neviem prečo ten typek zabil nášho týmera, ale tento typek má hacky. No tak... No poď, žiadny taký kovadný, ups, šéfko, kde si? No tak poď. Ach ty vole, ten môj týpek mi nechce pomôcť. Lebo tento mal najviac coinov, lebo má aj hapka najviac dosť. Au, ale už mi uberáš šéfko, kde si? Sakra. Sakra práce. Nie. Musíme troška dohealovať. Jau. Nubak ty vole s lukom. Dohealujeme troška a ideme do neho. Ty vole, ale... Ty máš 4 hapka, poď. Ešte ma pusní, poď. Mám ho, zabil som ho. Super, ale už sme len dvaja, tak... To chodte... Dobrý ti, on je taký vyčúraný. No dobre, dám si jabko a poď. Už nemám čo stratiť, budem aspoň druhý, ale... Lebo tento typek je vážne OP, ale aj my sme taký polo OP, lebo... Poď, možno to aj vyhráme, poď. Poď. Yes, vyhrali sme! Yes. Super, vyhrali sme, get down, super. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa, takže čau. Čau.